pozrite pri mojich ďalších novinách, čo sa stalo, to sa dozviete, čo sa so mnou deje. Prosím o pomoc, hľadám si ženu, ktorá poberá starobný dôchodok, že by mala okolo 690 až 700 eur. Lebo ako viete, som bez práci a žiadna mladá žena ma nechce. Lebo jeden čas mi povedali na TikTok, že vraj vyzerám ako mačička Avril Babi. Avril Babi. Tak ženy odo mňa utekajú, lebo zistili, že som neplodný. A tak ma nechcú, tak preto si hľadám takú staršiu ženu, lebo taká už nechce sex. A mne to vyhovuje, lebo sám už nevládzem, budem rád, keď nejaká dochodkárka ma kontaktuje a bude ma chcieť a žiť so mnou a ja budem si užívať jej peniaze.